Konštatujeme uznášania schopnosť. Prosím, prezentujte sa. Medzičasom ospravedlnili sa na dnešné rokovanie pán poslanec Bošnák, pán podpredseda Hambálek, pán poslanec Čipkúto, pán poslanec Chovanec, pán poslanec Naď a pán poslanec Gál. Konštatujem 29 prezentovaných, zastupiteľstvo je uznášania schopné. Dámy a páni, niektorí z vás požiadali alebo upozornili, že možno budú musieť odísť. Navrhujem teda, aby sme tak, ako je u nás zvykom, veľmi efektívne prechádzali programom a to, čo je na papieri, nebudem čítať, ale budem len uvádzať. Súhlasíte? Ďakujem pekne. Čiže navrhujem, pán poslanec Lidaj, pán poslanec Zagoč, overovatelia, môže byť páni? Ďakujem pekne. Materiály, ktoré ste dostali elektronicky a komisie medzičasom sú uvedené v zápise. Doplnené boli materiály, teda prílohou číslo 482, 483 a 484 a do programu bol doplnený pod bod informácie písmená KLM ďalšie informácie o činnostiach sociálnej alebo charitatívnej povahy, ktoré spoločne vykonávame v prospech občanov. A potom mal byť ešte materiál rekonštrukcia okružnej križovatky. Informoval som na rade po rokovaní s predstaviteľmi mesta Dunajská Streda. Pán primátor môže potvrdiť. Hľadá sa iné, lepšie riešenie. Tento materiál dáme na rokovanie, keď dosiahneme dohodu. Takže na dnešné rokovanie je predložených 16 bodov rokovania a v 17. bode informácie pod písmenom A až L sú informácie a pod L-kom je teda 5 rôznych informácií. Potom ešte zvážim v čase, ak to vyjde, mám nejaké ústne informácie, ale nie sú také závažné, aby nepočkali. No a potom samozrejme bod rôzne, ak by si niekto niečo spomenul, a bod interpelácie. Pýtam sa, sú nejaké pripomienky k dnešnému programu? Ak nie, dávam hlasovať o programe. Hlasujte, prosím. Konštatujem 29 za, 1 nehlasoval. Program sme schválili. Prvým bodom rokovania je kontrola plnenia uznesení z 25. riadneho zasadnutia. Materiál má štandardnú podobu. Číslo, text, vyhodnotenie, zodpovedný termín. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Tridsať za, 1 nehlasoval. Návrh uznesenia sme schválili. Nehlasoval 1, bol proti. Pán poslanec Dvoran a závažné má nejaké... Otočil som to, platil som za. Na to sa kontrolóra za obdobie január-december. K materiálu máme k dispozícii stanovisko rady. Súhlasné. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti útvaru hlavného kontrolóra. Pred otvorením rozpravy dávam slovo pani hlavnej kontrolórke. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán predseda, páni podpredsedovia, vážené pani poslankyni, páni poslanci, takže veľmi stručne uvediem materiál. Mali ste ho predložený v písomnej podobe v plnom znení, čiže raz do roka, 60 dní po uplynutí kalendárneho roka, som povinná podať odpočet svojej činnosti. V minulom roku sme urobili 60 kontrol, z toho 38 kontrolných akcií bolo skončených bez zistenia akýchkoľvek nedostatkov. V 22 organizáciách boli zistené nedostatky. V materiáli máme vymenované všetky organizácie, kde neboli zistené nedostatky, na strane 2 a 4 tohto materiálu. V prílohe číslo 1, čo je vlastne teda najobsiahlejšia časť predloženého materiálu, sú popísané organizácie, kde boli zistené nedostatky, s popisom nedostatku a s prijatím nápravného opatrenia, ktoré bolo prijaté na odstránenie týchto nedostatkov. V
V prílohe číslo 2 je uvedený prehľad kontrol, jednak z pohľadu zamerania kontrolných akcií a jednak z pohľadu oblasti, čiže typu organizácie, v ktorej sa táto kontrolná akcia realizovala. V rámci mimokontrolnej činnosti, ktorá je popísaná na stranách 5 až 7, predkladali sme stanovisko k záverečnému účtu, k prijatiu úveru a k návrhu rozpočtu. Všetky tieto materiály už boli prerokované na predchádzajúcich zastupiteľstvách. Taktiež sme plnili uznesenie, ktorým nás zaviazalo zastupiteľstvo ešte v roku 2003 a je to uznesenie 32, kde viete, že každé 2 mesiace posielame do vašich mailových schránok presný zoznam organizácií, v ktorých najbližšie 2 mesiace budú tieto kontrolné akcie vykonávané. Zákon nám ukladá takisto túto správu o činnosti zverejniť spôsobom obvyklým, čiže jednak na úradnej tabuli, jednak na internetovej stránke. Toto sme si splnili 20. januára 2017. Ja by som veľmi stručne len toto, ak by boli samozrejme akékoľvek otázky, rada zodpoviem. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za. Čiže jednomyselne návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je plán činnosti útvaru hlavného kontrolóra na obdobie apríl až september 2017. K materiálu máme k dispozícii pozitívne stanovisko rady. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo berie na vedomie plán činnosti útvaru hlavného kontrolóra na obdobie apríl až september 2017. Dávam slovo pani hlavnej kontrolórke, potom otvorím rozpravu. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem. Neberie na vedomie, schvaľuje plán činnosti. Prepáčte, prosím. Áno, keďže do dnešných dní máme schválený plán kontrolnej činnosti do obdobia marec 2017, je potrebné na dnešnom zasadnutí schváliť plán kontrolnej činnosti na ďalšieho pol roka, čiže už spomínaný apríl až september 2017. V materiáli je popísané druhy kontrolných akcií, ktoré budeme vykonávať. Potom je tam spomínaná naša ďalšia mimokontrolná činnosť, ktorú budeme robiť zase v zmysle zákona, a taktiež budeme naďalej plniť uznesenie zastupiteľstva číslo 32/2003. Podstatnou časťou predloženého materiálu sú tabuľky uvedené na strane 4 až 9. Vlastne na jednotlivé mesiace sú popísané kontrolné akcie s typom organizácie, v ktorej danú kontrolu vykonáme. Len toľko by som. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za. Jeden nehlasoval, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je predaj prebytočného nehnuteľného majetku na základe 26. kola obchodnej súťaže. K materiálu máme po vyhodnotení 26. kola je tu návrh na odpredaj majetku, ktorý je špecifikovaný v schvaľovacej časti návrhu uznesenia. Pozemky registra C pod 3 parcelnými číslami, celková výmera 167 m2, cena 23 300, spoločnosti Invest SRO. V druhej časti splnomocnenie predsedu k vykonaniu právnych úkonov. K materiálu je k dispozícii kladné stanovisko Komisie pre hospodárenie a nakladanie s majetkom a Rady Trnavského samosprávneho kraja. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Nech sa páči. Hlási sa pán poslanec Pobiecký. Nech sa páči. Pán predseda, ja by som sa len rád opýtal, že v rámci tých 166 m2, čo odpredávame, či je v rámci týchto metrov štvorcových aj ten pozemok, ktorý sa nachádza pod tou časťou toho prílepku, kde sa nachádzajú pri galérii tie sociálne zariadenia alebo toalety, lebo táto téma je prejednávaná už na meste veľmi dlho. Jedná sa o vybudovanie tej prepojovacej uličky medzi Zeleným kríčkom a Františkánskou ulicou.
Len by ma teraz zaujímalo, že čo je v rámci tých 166 m2, keďže som tam nevidel mapku, tak priznám sa, preto sa pýtam. Pán poslanec, to, čo je tam uvedené, žiadne sociálne zariadenia mesto má. Ak má mesto záujem, podotýkam, že komunikácia je pomerne komplikovaná aj v iných otázkach s mestom. Pravdepodobne viete, o čom hovorím. Takže už sme to preberali na rade. Ja si myslím, že akékoľvek ďalšie využitie, či už prechod, pasáž a tak ďalej, tak či tak bude musieť byť predmetom dohody s mestom, pretože stavebný úrad dáva povolenie na ďalšie využitie. Dnes je tam podzemok pod sociálnymi zariadeniami. Tu mi našepkáva pán riaditeľ. Ďakujem. Stačí, prosím? Ďakujem aj ja. Ďalej. Ak sa nikto ďalej nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, 1 sa zdržal, 2 nehlasovali, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je návrh na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku na základe obchodnej verejnej súťaže a návrh podmienok 27. kola verejnej obchodnej súťaže. V materiálu máme kladné stanovisko Komisie pre hospodárenie, nakladanie s majetkom a rady. Ten materiál má štandardnú podobu. Zastupiteľstvo schvaľuje po A prevod na základe obchodnej verejnej súťaže 9 položiek, po B podmienky 27. kola a v časti 2 ukladá úradu vyhlásiť 27. kolo obchodnej verejnej súťaže. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Pán poslanec Parízek, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, pani poslankyne, páni poslanci. Pozrite si, koľko to je kolo a na rade sme takisto túto vec prerokovali a ja to hovorím vlastne ako predseda finančnej komisie, že možno by bolo dobré prehodnotiť tie kritéria, možno zjemniť tie kritéria s cieľom proste nájsť využitie a možno predaj možno za iné ceny, ako nižšie ceny, ako sú nejaké štandardne nastavené. Myslím, že nás to zaťažuje viac, než keby sme zľavili z nejakých podmienok. Ja to hovorím preto, aby bola trošku určitá taká zhoda naprieč rôznym spektrom, aby sme hľadali možno modely, ktoré by nám síce vo finančnom vyjadrení priamo priniesli menej, ale v tých následných sekundárnych, čo nám spôsobujú udržiavanie týchto majetkov, tak ten rozdiel by bol zanedbateľný. Takže to len akože len takú poznámku z hľadiska financií, aby sme ešte lepšie možno vylepšili to naše portfólio finančné ako nášho rozpočtu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Isté, toto je pravda, toto konštatovanie, my však musíme postupovať prísne v súlade so zákonom, opierame sa o znalecké posudky a každý má možnosť záujemca dať svoju ponuku, ak členovia komisí a nakoniec v konečnom dôsledku zastupiteľstvo by akceptovalo aj nižšiu cenu, než stanovuje posudok, tak viem si predstaviť, že teda je to potom na vás na poslaneckom zbore alebo na predsedovi, lebo môže zablokovať, ale len dokiaľ sa nedosiahne trojpätinová väčšina nejaké rozhodnutie, ale môžeme spoločne zvážiť potom prípadne predaj aj za nižšiu cenu. Samozrejme diskutovali sme aj otázku možného využitia, ako budeme sa v ďalšej časti zaoberať prenájmom pozemkov pod letiskom, pretože prišiel záujemca o prenájom. Iste viem si predstaviť, že by sme mohli riešiť aj otázku vloženia tohto majetku do spoločnej firmy s niekým, zase je to na zastupiteľstve. Ale ja by som povedal jedno, že pokiaľ sú tu akékoľvek impulzy, ktoré sú v súlade so zákonom, potom by som poprosil, aby išli prostredníctvom komisií a aby sme si ich prebrali teda. Ale zatiaľ ja si myslím, že postupujeme úplne správne, korektne, aj keď súhlasím, že keďže je už 27. kolo a niečo sa nedarí predať, tak je to odraz objektívnej, reálnej situácie na trhu s nehnuteľnosťami a možno aj v situácie v podnikateľskom prostredí. Všetko toto si uvedomujem, ale snažíme sa prúžne reagovať na to, čo trh alebo záujemcovia prinášajú. Hovorím, ten ďalší bod bude
toho dôkazom, ale v prípade, že sú tu vo vzťahu k doterajšiemu spôsobu ponúkania predaja jasné impulzy, tak poprosím, pán predseda, skúste na komisii sa pobaviť o tom a formulovať nejaké odporúčanie. Dobre? Vieme, že aký je rok tento rok a už dnes prísť nejakou novotou, tak už vás hneď obvinia, že hýha, to vie, čo chce. Že už končí možno, tak už je mu to jedno. Tak poprosím, nie som ja veľmi za zmenu pravidiel, práve aby sme teraz pravidlá menili, lebo stratíme kopu drahocenného času. Dobre, stačí toto, pán predseda? Ďakujem pekne, ďalej prosím do rozpravy. Ak sa nikto nehlási, dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. za. 1 nehlasoval, návrh uznesenia sme schválili. Verejné obchodnej súťaže na prenájom letiska Štefana Baniča Bolerás. Vzhľadom na to, že toto tiež patrí u nás k dubióznemu majetku, ale objavil sa záujemca o prenájom, tak navrhujeme vypísať verejnú obchodnú súťaž na prenájom. K tomuto materiálu máme k dispozícii kladné stanovisko Komisie pre hospodárenie, nakladanie s majetkom a rady. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo schvaľuje po veľké A návrh na prenájom nižšie uvedených pozemkov a je tam výčet všetkého, čo tvorí teda infraštruktúru toho letiska. Po B podmienky obchodnej verejnej súťaže na prenájom a v druhej časti ukladá sa úradu samosprávneho kraja vyhlásiť obchodnú verejnú súťaž. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je návrh na zrušenie uznesenia 245 zo dňa 25.11.2015 o predaji nehnuteľnosti v katastrálnom území Jelka. To šrafované je pozemok, o ktorý prejavil záujemca, ktorý má tento pozemok vedľajší záujem, ale žiadal pred odkúpením zriadenie záložného, teda nie záložného, ale ťarchy, aby si tam mohol vybudovať siete. Keď ich vybudoval, odstúpil. Dobre, veď nezabudneme, ale teda už nemôžeme ho donútiť k tomu, aby odkúpil. Ale nezabudneme, verím, ani tí, ktorým na tom záležalo, že nezabudnú. Takže to, aby sme kvôli právnej čistote návrh uznesenia treba zrušiť. Lebo naozaj nemáme komu predať. K dispozícii sú stanoviská Komisii pre pozemné komunikácie, hospodárenie, nakladanie s majetkom a rady. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Nikto sa nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, 1 sa zdržal, návrh uznesenia sme schválili. Ďalej, návrh na zmenu uznesenia 310, ktorou sa mení výška spolufinancovania projektu Strednej odbornej školy automobilovej v Trnave, cezhraničná spolupráca ako nástroj prípravy absolventov odborných škôl pre automobilový priemysel v rámci Interreg 5A Slovenská republika, Česká republika. Keďže sa zmenila pôvodná výška financovania, tak je treba zmeniť aj výšku spolufinancovania. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia a pôvodná výška 125 na 167 772,40, spolufinancovanie z pôvodných 6250 na 8388,62. K materiálu máme pripomienky, stanoviska komisii bez pripomienok: finančnej, regionálny rozvoj, školstvo, hospodárenie, nakladanie s majetkom a rada. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu.
Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Ľubo, neruš ma, prosím ťa. Konštatujem 33 za, jednomyselne schválené spolufinancovanie projektu Plán udržateľnej mobility Trnavského samosprávneho kraja. Mení sa tam výška spolufinancovania zo 480 na 498 000 a tak ďalej. Výška teda celkového financovania a spolufinancovanie potom príslušne z 23 320, prosím, na 32 400. Prosím, také čítanie, nemôžem sledovať seba. Tomuto materiálu máme k dispozícii bez pripomienok stanoviska Komisie pre regionálny rozvoj, Finančnej komisie a Rady. Otváram bodu k tomuto bodu programu. Keď sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, jeden nehlasoval, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom je hlasovanie na schválenie dohody na udržateľné využívanie regionálnych zdrojov NAREG. Cieľom tohto projektu je prieskum stratégie zberu, ukladania, spracovania odpadov u nás a v priľahlých rakúskych regiónov a vypracovanie návrhu potrebných opatrení na ochranu životného prostredia. Cieľovou skupinou tohto projektu sú školy, kultúrne, sociálne zariadenia a iné inštitúcie v našom kraji. K tomuto materiálu máme k dispozícii stanovisko bez pripomienok Komisia pre regionálny rozvoj, Finančná komisia a Rada. Návrh uznesenia znie: Zastupiteľstvo po prvé schvaľuje po A dohodu o spolupráci, po B predloženie žiadosti o NFP, po C zabezpečenie realizácie, po D zabezpečenie spolufinancovania vo výške 15 000 eur a v druhej časti splnomocnenie pre predsedu k podpisu dohody. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, jeden nehlasoval, uznesenie sme schválili. Návrh na schválenie medzinárodnej dohody o spolupráci partnerov na projekte Poklady Strednej Európy v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika Rakúsko. Z názvu je zrejme, o čo ide. K materiálu máme k dispozícii bez pripomienok stanovisko Finančnej komisie, Komisie pre regionálny rozvoj, Školskej a Rady. Návrh uznesenia znie: Zastupiteľstvo po prvé schvaľuje po A medzinárodnú dohodu a po B predloženie žiadosti o NFP a po druhé splnomocňuje predsedu k podpisu medzinárodnej dohody Poklady Strednej Európy. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za, návrh uznesenia sme jednomyselne schválili.
Návrh na spolufinancovanie projektu posilnenie biodiverzity a ekologickej siete na území rieky Morava prostredníctvom manažmentu biotopov a environmentálnej výchovy, v zátvorke zvyšovanie povedomia v ekocentrách, v zátvorky 3E Morava Nature a schválenie dohody o spolupráci medzi hlavným prijímateľom a partnermi projektu v rámci programu spolupráce Interreg 5A Slovenská republika Rakúsko. Čiže môžeme sa uchádzať o prostriedky, ktoré budú zamerané na zabezpečenie inteligentného, udržateľného a inkluzívneho rastu a na dosiahnutie hospodárskej, sociálnej a územnej súdržnosti v danom území. K materiálu máme k dispozícii bez pripomienok stanoviska Komisie pre regionálny rozvoj a Rady. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo poprvé schvaľuje po A. predloženie žiadosti o NFP, po B. zabezpečenie realizácie projektu, po C. zabezpečenie finančných prostriedkov vo výške 5%, čo je 9 000 eur, a po D. dohodu o spolupráci medzi hlavným prijímateľom a partnermi. Po druhé, splnomocňuje predsedu k podpisu dohody. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za, jednomyselne sme návrh uznesenia schválili. Na spolufinancovanie projektu Connecting Regions SKAT, v zátvorke CONREG SKAT a návrh na schválenie dohody o spolupráci medzi hlavným prijímateľom a partnermi projektu v rámci programu spolupráce Interreg 5A Slovenská republika Rakúsko. V decembri bola vyhlásená výzva na predkladanie žiadosti, na základe ktorej pripravuje odbor stratégie žiadosť na projekt. K materiálu máme stanovisko Komisie pre regionálny rozvoj a Rady bez pripomienok. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo poprvé schvaľuje po A. predloženie žiadosti o NFP, po B. zabezpečenie realizácie projektu, po C. zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie 5%, čo je 10 325 eur, a dohodu o spolupráci medzi hlavným prijímateľom a partnermi projektu. V druhej časti splnomocňuje zastupiteľstvo predsedu k podpísaniu dohody. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím a dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Za, návrh uznesenia sme jednomyselne schválili. Ďalším bodom rokovania je návrh na zriadenie výboru pre audit. Vyplýva nám to z nového zákona. K materiálu, čiže nebudem to ďalej rozoberať, máme tam predložený návrh, je tam zdôvodnenie, ktoré osoby by to mali byť, že spĺňajú náležitosti na niečo takéto. Bolo to diskutované s odborníkmi na audit a daňové poradenstvo. K materiálu máme stanovisko Finančnej komisie a Rady bez pripomienok. Návrh uznesenia znie: zastupiteľstvo schvaľuje, poprvé zriaďuje výbor pre audit pre účtovnú závierku Trnavského samosprávneho kraja v súlade s paragrafom 34 zákona 423 z roku 2015 zbierky o štatutárnom audite a o zmene a doplnení zákona 431 z roku 2002 ZZ o účtovníctve v znení neskorších predpisov. Po druhé, vymenúva členov výboru pre audit zložení Ing. Juricová, pani Hermanská a pani Emília Vavrová. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu.
Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. Za, návrh uznesenia sme jednomyselne schválili. Ďalej dodať k VZN TTSK číslo 13 roku 2007 o spôsobe udeľovania ocenení Trnavského samosprávneho kraja. Prebieha rok Jozefa Miloslava Hurbana, rozhodli sme sa tento rok si patrične túto osobnosť pripomenúť a teda aj medzi ocenenia Trnavského samosprávneho kraja zaradiť medailu Jozefa Miloslava Hurbana z príležitosti jeho 200-ročného výročia narodenia. K materiálu máme k dispozícii stanovisko Rady bez pripomienok. Návrh uznesenia znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje dodatok číslo 6 k všeobecne záväznému nariadeniu Trnavského samosprávneho kraja číslo 13 roku 2007 o spôsobe udeľovania ocenení Trnavského samosprávneho kraja. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za, návrh uznesenia sme jednomyselne schválili. Ďalej nasleduje blok informácií pod písmenami A až L. Uvediem tak, ako je zvykom, ako sme sa dohodli, k návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o úprave rozpočtu číslo 4, 5 a tak ďalej až písmeno L. Otvorím spoločnú rozpravu, pokiaľ bude treba k jednotlivým bodom rokovať a bude treba hlasovať individuálne, budeme hlasovať individuálne, ak nie, potom teda budeme hlasovať o uznesení, zastupiteľstvo berie na vedomie a potom informácie pod bodmi A až L. Ku každému tomuto bodu samozrejme máme stanovisko Rady bez pripomienok. Rada zobrala na vedomie. Otváram rozpravu týmto bodom. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Rada berie na vedomie. Zastupiteľstvo berie na vedomie informácie pod bodmi A až B, čiže úprava rozpočtu číslo 4, úprava rozpočtu číslo 5, informácia o daňových príjmoch január-december 2016, informácia program hospodárskeho sociálneho rozvoja, posudzovanie vplyvov na životné prostredie, informácia o tretej opakovanej dobrovoľnej dražbe, informácie o projektových zámeroch OVZP, informácia v predchádzajúcom programovom období, informácia o projektových zámeroch v tomto programovom období, informácia národné matičné slávnosti v Trnave, informácia odpočet aktivít roka Jozefa Miloslava Hurbana, informácia významné spoločenské podujatia, informácia o činnosti a príjmoch poskytnutej nadácii DAR a informácie odboru sociálnej pomoci. Hlasujte, prosím. Za, 2 nehlasovali, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je bod rôzne. Ak má ktokoľvek čokoľvek do bodu rôzne, áno, prepáčte, ešte tu som zaradil informáciu ústnu, keďže medzičasom, ak dovolte, aby som ju ešte predniesol. 3. až 8. marca bude na zámku v Smoleniciach stretnutie Európskeho združenia skautov na 7. európskom workshope. Skauti pôsobiaci v európskych krajinách, zhruba 40 predstaviteľov sa má stretnúť u nás. Je to významná aktivita, významná dobrovoľnícka aktivita, pretože skauti pripravujú mladých
prostredníctvom športu a výchovných akcií na život dobrovoľne a hlavne teda v duchu, myslím si, stáročiami overených hodnôt a tradícií, ktoré sú nám, ktorí sme tu doma, Slováci a Maďari, blízke. Takže dávam túto informáciu na vedomie, ak by mal niekto záujem zúčastniť sa stretnutia. Som tam pozvaný na otvorenie v sobotu 4. o 9:30. Tak pôjdem ich pozdraviť v mene kraja. Samozrejme, že je tam aj napísané, že túto akciu podporíme, či už tým, že spropagujeme kraj, odovzdáme predstaviteľom skautských organizácií nejaké suveníry a samozrejme dávame k dispozícii, pokiaľ bude záujem, návštevu našich zariadení a prípadne teda ešte sme tam hovorili aj o tom, že ak budú mať záujem v deň, keď budú robiť prehliadku mesta Trnava, že sa stretneme na spoločnom obede. Kto z vás má k skautingu blízko, nech sa páči, sa srdečne pozvaný na to stretnutie, prípadne obed, ak bude tu. Dobre? Ďakujem, takže otváram tejto ústnej informácie rozpravu. Ak nie, dávam hlasovať. Zastupiteľstvo berie na vedomie ústnu informáciu predsedu o pripravovanom európskom stretnutí skautov v Smoleniciach na 7. európskom workshope v dňoch 3. až 8.3.2017. Hlasujte, prosím. Áno. Ďakujem, 32 za, 2 nehlasovali. Otváram bod blok informácií pod písmenami A až L. Uvediem tak, ako je zvykom, ako sme sa dohodli, k návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o úprave rozpočtu číslo 4, 5 a tak ďalej až písmeno L. Otvorím spoločnú rozpravu, pokiaľ bude treba k jednotlivým bodom rokovať a bude treba hlasovať individuálne, budeme hlasovať individuálne, ak nie, potom teda budeme hlasovať o uznesení, zastupiteľstvo berie na vedomie a potom informácie pod bodmi A až L. Ku každému tomuto bodu samozrejme máme stanovisko rady bez pripomienok. Rada zobrala na vedomie. Otváram rozpravu k týmto bodom. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Rada berie na vedomie. Zastupiteľstvo berie na vedomie informácie pod bodmi A až B, čiže úprava rozpočtu číslo 4, úprava rozpočtu číslo 5, informácia o daňových príjmoch január-december 2016, informácia program hospodárskeho sociálneho rozvoja, posudzovanie vplyvov na životné prostredie, informácia o tretej opakovanej dobrovoľnej dažbe, informácie o projektových zámeroch OVZP, informácia v predchádzajúcom programovom období, informácia o projektových zámeroch v tomto programovom období, informácia národné matičné slávnosti v Trnave, informácia odpočet aktivít roka Jozefa Miloslava Hurbana, informácia významné spoločenské podujatia, informácia o činnosti a príjmoch poskytnutej nadácii DAR a informácia odboru sociálnej pomoci. Hlasujte, prosím. Za, 2 nehlasovali, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je bod rôzne. Ak má ktokoľvek čokoľvek do bodu rôzne, áno, prepáčte, ešte tu som zaradil informáciu ústnu, keďže medzičasom, ak dovolte, aby som ju ešte predniesol. 3. až 8. marca bude na zámku v Smoleniciach
stretnutie Európskeho združenia skautov na 7. európskom workshope. Skauti pôsobiaci v európskych krajinách, zhruba 40 predstaviteľov sa má stretnúť u nás. Je to významná aktivita, významná dobrovoľnícka aktivita, pretože skauti pripravujú mladých prostredníctvom športu a výchovných akcií na život dobrovoľne a hlavne teda v duchu, myslím si, stáročiami overených hodnôt a tradícií, ktoré sú nám, ktorí sme tu doma, Slováci a Maďari, blízke. Takže dávam túto informáciu na vedomie, ak by mal niekto záujem zúčastniť sa stretnutia. Som tam pozvaný na otvorenie v sobotu 4. o 9:30. Tak pôjdem ich pozdraviť v mene kraja. Samozrejme, že je tam aj napísané, že túto akciu podporíme, či už tým, že spropagujeme kraj, odovzdáme predstaviteľom skautských organizácií nejaké suveníry a samozrejme dávame k dispozícii, pokiaľ bude záujem, návštevu našich zariadení a prípadne teda ešte sme tam hovorili aj o tom, že ak budú mať záujem v deň, keď budú robiť prehliadku mesta Trnava, že sa stretneme na spoločnom obede. Kto z vás má k skautingu blízko, nech sa páči, sa srdečne pozvaný na to stretnutie, prípadne obed, ak bude tu. Dobre? Ďakujem, takže otváram tejto ústnej informácie rozpravu. Ak nie, dávam hlasovať. Zastupiteľstvo berie na vedomie ústnu informáciu predsedu o pripravovanom európskom stretnutí skautov v Smoleniciach na 7. európskom workshope v dňoch 3. až 8.3.2017. Hlasujte, prosím. Áno. Ďakujem, 32 za, 2 nehlasovali. Otváram bod